Tak, drahí priatelia, ja vás vítam aj toto strednejšie do obede, kedy sa k vám opäť budem prihovárať zo slova Božieho a možno ste postrehli, že téma dnešného dňa bude ja a cirkev. Pondelok sme riešili tému ja a Boh, včera to bolo ja a svet. Verím, že sme si nastavili nejaké hranice. No a dnes je to téma možno tak trošku citlivá, ja a cirkev. Tí, čo ma bližšie poznáte, už ste počuli nejedno moje kázanie, viete, že ja mám v obľúbe vyberať také ťažké biblické texty. Počas kázaní také, ktoré sa bežne nečítajú, alebo ich ľudia vôbec nepoznajú, alebo po tretice majú nad nimi obrovský otáznik. Pretože ja veľmi milujem biblické oriešky. Keď som začal Bibliu študovať, tak brat, ktorý ma vyučoval, vravel, vieš, so štúdiom Božieho slova to je ako keď kopeš v bani. Ak sa chceš dostať k tomu najdrahšiemu, k tomu najcennejšiemu, bude ťa to stáť veľa času a bude ťa to stáť veľa námahy, ale čím pôjdeš hlbšie, o to väčšie poklady tam objavíš. A preto si vyberám práve také texty, ktoré navonok sú zložité a možno čitateľ nechápe, čo nimi už len Pán Boh chcel povedať. A tak by som na začiatok vybral jeden taký biblický text. Ja verím tomu, že prvých 10 minút nikto nebudete chápať, prečo som ho vybral. Ale dajte mi tých 10 minút a potom pochopíte. Tak budem čítať prvej knihe kráľovskej o tom, ako dal Šalamún postaviť chrám. A súčasťou toho chrámu boli dve zaujímavé veci. Bude to prvá kniha kráľovská, 7. kapitola, a tam budem čítať 15. a 21. verš. A utvoril 2 stĺpy z medi. 18 lakťov bola výška jedného stĺpa a jeho obvod 12 lakťov. A tak i druhého stĺpa. A postavil stĺpy sieni chrámu a keď postavil pravý stĺp, nazval jeho meno Jachín. A keď postavil ľavý stĺp, nazval jeho meno Boaz. Keď som slúžil v Lučenci, mávali sme večer vždy v útorok o 6. hodine modlitebné stretnutie a spoločne sme čítali prvú knihu kráľov. Vždy sme dostali za domácu úlohu niečo si napred prečítať. No ako to už býva, málo kto si to naozaj prečítal, ale všetci čakali, že kazateľ to má prečítané, ten vie, čo sa tam píše a ten nám to určite povie. No a že raz sme naďavili na tú 7. kapitolu a teraz som si to začal pondelok čítať a hovorím, že Pane Bože, no tak toto bude háčik. Ja netuším, čo sa tam píše. Ja netuším, čo tým, ako chcel Šalamún povedať. No tak tam vymenoval tam, že vonku stáli nejaké 2 stĺpy, potom tam bolo nejaké medené more, nejaký podstavec a ešte kopa ďalších vecí. Ale čo tým chce Biblia povedať? A tak som začal hľadať. Začal som skúmať. Otváral som všetky možné knihy, použil všetky možné materiály, až dokiaľ som sa nedokopal, čo to vlastne má znamenať, prečo v Biblii máme záznam tak podrobný toho, ako vyzeral ten starozákonný chrám. Keď vchádzate do veľkých inštitúcií, keď prichádzate do nejakého palácu či do nejakého úradu, čo sa nachádza hore nad vchodom? Nadpis, správne. Kam vkráčam, aby som si bol vedomý toho, kam idem, ako sa tam mám chovať, ako sa tam mám správať a často ako mám prísť oblečený. A rovnako Pán Boh týmito 2 stĺpmi ukázal, kam ten človek vchádza. Tie 2 stĺpy to bol ako ten obrovský nápis v našej kultúre hore nad dverami. A keď niekto vkráčal dovnútra, tak si mal uvedomiť, že vstupuje na nejaké veľkolepé miesto, na niečo, čo je oddelené, na niečo, čo je sveté. Pohanské svätyne mali taktiež vonku chrámy. A tie chrámy symbolizovali mystických strážcov, ktorí chránia tie svätyne. A Pán Boh povedal, aj mne vonku postavíte 2 stĺpy. A meno jedného nazvete Boaz a meno druhého nazvete Jachín. A vždy, keď niekto bude vkráčať dovnútra, tak tie 2 mohutné stĺpy, ktorých výška je 9 metrov a obvod 6 metrov, mu budú len zvýrazňovať, že do chrámu sa vstupuje týmito dverami a nijak inak. A Pán Boh tým chcel povedať, ku mne sú len jedny dvere. Ku mne nie je žiaden bočný vchod. A Ježiš v Novom zákone krásne povedal, ja som dvere. Ak chceme prísť k Otcovi, tak sa dá len a len skrze Neho. Ale tie 2 stĺpy mali ešte krajší a hlbší význam. To meno Jachín znamená Boh stavia pevne. A meno Boaz, v ňom je sila. A teda vždy, keď niekto chcel vstúpiť k Hospodinovi, keď ten kňaz kráčal do toho chrámu a šiel okolo tých 2 mohutných stĺpov, tak svedectvo a nápis na jednom bolo
stavia pevne a na druhom v ňom je sila. A on si uvedomoval, že keď sa blíži k Bohu, keď prichádza do Božej prítomnosti, keď prichádza pred Hospodina, Boh ho v živote bude pevne držať a Boh ho podrží a Boh ho postaví, aby cez každú skúšku, cez každý problém, cez každú ťažkosť sa dostal až do toho cieľa, až do toho večného života. A ten druhý sľub mu pripomínal, a Boh ti dá k tomu aj silu. Ty nepôjdeš cez všetky tie súženia a trápenia smerom k Bohu sám, vo svojej sile nie. Ja ťa postavím a ja ti dám silu. A toto si budeš pripomínať vždy, keď budeš kráčať do mojej prítomnosti. Toto je význam týchto dvoch krásnych, mohutných stĺpov, ktoré sa nachádzali pri vchode do chrámu. Študoval a hľadal som ďalej, ale nenašiel som výklad mnohých ďalších tých vecí, ktoré tvorili chrám. Každá vec mala nejaký význam. Každá tá ľalia, každá tá makovica, každé to granátové jablko. Pán Boh všetkým tým chcel niečo tomu človekovi povedať, pretože ten chrám v starom zákone, on slúžil ako kniha. On slúžil ako nejaká didaktická pomôcka. Pán Boh izraelský národ učil o pláne spasenia, predstavoval sa im, ale vedel, akí sme my ľudia, že čo potrebujeme veci vidieť, potrebujeme veci ohmatať. A tak Pán Boh dal postaviť chrám. A celý ten chrám, jeho stavba, jeho vnútorné zariadenie niečo symbolizovalo. A poukazovalo na Boha a poukazovalo na plán spasenia. My mnohé veci vieme. My vieme, čo znamenala vnútorná opona, čo znamenal svietnik, čo znamenala archa zmluvy. Ale sú mnohé veci, ktoré my nevieme. V čase sa stratilo toto poznanie, Pán Boh nám ho zatiaľ neodkryl, ale to, čo nám odkryl, to je dôležité v otázke nášho spasenia. Toto je posolstvo teda starozákonného chrámu. On slúžil ako vyučovací prostriedok. A teda keď prišiel nejaký pohan do Jeruzalema a pýtal sa, vidím, že máte nádherný chrám, tak ten kňaz mal pristúpiť k nemu a povedať, a vidíš tie dva mohutné stĺpy? Tak jeden nám vraví, že Boh nás upevní, a ten druhý nám vraví, že Boh nám dá silu. A vieš, čo máme ešte všetko vnútri? A začal tomu pohanovi vysvetľovať. Toto bol Boží ideál v tom starom zákone, ktorý sa žiaľ nenaplnil. No chvíľku zistíte, prečo som vám toto všetko hovoril. Teraz sa presuňme do Nového zákona, kde apoštol Peter používa tiež prirovnanie s chrámom. Budem čítať v jeho prvom liste, v 2. kapitole. Akže ste okúsili, že je Pán dobrotivý, ku ktorému prichádzajúc k živému kameňu, síce od ľudí ako čoby nesúci zavrhnutému, ale u Boha vyvolenému drahocennému. I sami sa ako živé kamene budujete duchovný dom, sväté kňazstvo, obetovať duchovné obete príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Keď v Jeruzaleme stavali chrám, tak oni prinášali tie obrovské kvádre už hotové. Oni ich nepripravovali na tom mieste, kde chrám stal, pretože pre nich by to bolo znesvetenie toho posvätného miesta. A tak už z toho kameňolomu už všetko bolo upravené, vypracované a kvádre sa už hotové nosili a ako Lego sa mali poskladať dokopy. No a raz sa stalo, že takto priniesli chrám a tí stavitelia, keď stavajú, nevedia, kde by ho dali. Videli, je to krásny, silný kameň, dobre opracovaný, ale nikde nám nesedí. Kde ho dáme? A tak ho dali niekde bokom. Zavrhli ho, podali, určite nám nebude potrebný, máme tu kopu ďalších krásnych kusov. No ako tú stavbu stavali, zrazu zistili, že im chýba jeden kváder, ktorý by dali do rohu celej budovy. A zistujú, že ale to je roh celej stavby, to znamená, že ten kameň musí byť veľmi silný a musí byť veľmi kvalitný, lebo nesie ťažobu až 2 stien. A dokonca tým, že je na rohu, je ešte naviac vystavený silným poveternostným podmienkam. Čo urobiť? Čo tam dáme? A zrazu zistujú, že tam je jeden kameň, ktorý na počiatku zavrhli. A Peter vraví, a toto sa stalo. Ľudia zavrhli Krista. Nechceli ho prijať. Nechceli, aby bol časťou cirkvi. Nechceli mu odovzdať svoje životy, nechceli s ním mať nič spoločné. A Pán Boh urobil to, že Krista ustanovil za ten najdôležitejší kameň. Za ten, ktorý bude niesť tú najväčšiu ťažobu a najväčšiu záťaž. Možno by sme mohli povedať pekné prirovnanie pre murárov a stavbárov o tom, čo je cirkev. Ale Pavol pokračuje ďalej a vraví, i sami sa ako živé kamene budujete duchovný dom. A Pavol vraví, ale tým chrámom, kde tou hlavnou časťou je Kristus, tým ste vy všetci. Vy všetci ste ako kameň.
Vy všetci ste nejaká tá čiastočka v tom chráme. Niekto je možno ako stĺp a nesie veľkú ťažobu. Niekto je možno ako škrydla na tej streche. Možno je niekto ako ďalší ten kváder a možno niekto slúži na okrášlenie celej tej budovy. A to chce povedať Pavol. A uvedomujete si, že teda ten starozákonný a novozákonný chrám má jednu a tú istú funkciu. Ten chrám ako budova v starom zákone a chrám ako cirkev v novom zákone majú jednu a jedinú funkciu, a to vydávať svedectvo o Pánu Bohu. K tomu Pán Boh tento chrám postavil. Viete, keď sa pozrieme do sveta, my vo svete nájdeme veľa špecialistov, čo sa týka výchovy. Veľa špecialistov, čo sa týka manželského poradenstva. Veľa špecialistov cez zdravotnú výživu. A vždy je niekto o krok pred nami v týchto otázkach. Ale je len jedna jediná vec, v ktorej nás nikto nedokáže predbehnúť. V ktorej kresťania, v ktorej cirkev je number one. A to je svedectvo o Bohu. Svedectvo o Božom majestáte. To vo svete nedokáže dať nikto. To dokážeme dať len a len my. A k tomu nás Pán Boh postavil. K tomu dal postaviť tú budovu v starom zákone a k tomu my máme slúžiť v tom novom zákone, v novozákonnej dobe. Každý z nás je čiastočka tohto živého chrámu. No ale tu nastáva veľký obrovský háčik. A ten háčik je práve ten text, ktorý sa zlomil, ktorý sa prečítal pri lámaní 3. pečate. A to, že tá cirkev, ten náš zbor, v ktorom sme vyrastali a do ktorého chodíme, žiaľ niekedy tak aj vyrastá, niekedy vyzerá, že je tvorený ľuďmi. Možno by potreboval inovovať. Možno by potreboval vymalovať, pretože to, ako vyzerá, to je už štýl 80. rokov. A možno naopak, možno by sa zišlo poriadne pootvárať všetky dvere a všetky okná, aby tam zavial Duch Svätý a ten smrad a všetok ten zápach, ktorý vnútri je, vyčistil a bude tam ten čistý, nový závan Ducha Božieho. A možno ten náš zbor cirkev môže vyzerať, že tá jedna stena sa láme. Tá jedna stena padá, pretože niektoré tie kamene, tie živé kamene už nie sú schopné držať všetku tú váhu, ktorá je na nich. A tak treba urobiť čo? Postaviť tam nové oporné stĺpy. A preto tá cirkev niekedy vyzerá tak, ako vyzerá aj náš vlastný zbor. Pretože je tvorený živými kameňmi. Ale Pán Boh si povedal, ale ja aj tak skrze teba sa oslávim. Pretože to, čo tvorí základ, to, čo nesie najväčšiu váhu, tak to budem ja sám. Ja odnesiem to najväčšie dielo a teba prosím, aby si bol toho všetkého súčasťou. Ja ti nedám viac, ako som sám niesol. Ja urobím to najťažšie. A teba prosím, aby si sa stal súčasťou celého tohto diela. Keď sme sa v škole učili o pláne spasenia, o pláne, ktorý Pán Boh vymyslel, aby zachránil ľudstvo a každého jedného z nás, tak nám profesorka vraví, predstavte si plán spasenia ako obrovskú mozaiku. Ja mám mozaiky veľmi rád. Vždy, keď som ministroval v kostole, tak som ich obdivoval, tie nádherné obrázky. A viete, že tie mozaiky sa skladajú z množstva malých kamienkov. Vraveli, no a tá krásna veľká mozaika, to je ten celý plán spasenia, ktorý Boh vytvoril, aby nás zachránil. Ale pozor, tie kamienky to sme my. Boh sa rozhodol, že na to použije nás. Nebude používať anielov. Bude používať ľudí, ktorí sú krehkí, ľudí, ktorí zlyhávajú, ľudí, ktorí vo svojom živote, aj keď chodia s Bohom, prežívajú nielen víťazstva, prežívajú aj svoje pády. A preto tá mozaika niekedy vyzerá ako po demolícii. Niekedy vyzerá, ako by potrebovala zrekonštruovať, ako by potrebovala opravu, ale tým, že ju vytvoril Boh, ona stále nesie svoju krásu. Ona stále vydáva o niečom svedectvo. A preto vždy, keď vo svojom živote budete vidieť ťažkosti a problémy, pozerajte sa na ne trošku inak. Pozerajte sa na ne tak, že možno Boh ich dopúšťa pretože ja tými ťažkosťami a problémami v tom, ako ich zvládam, čo v nich robím, vlastne vydávam svedectvo o mojom Bohu. Ako? Že padám na kolená. Že sa modlím, že plačem, že kričím a tí ľudia okolo mňa to vidia. Oni to vidia, možno keď to isté budú vo svojom živote prežívať, tak si povedia, počkať, ale on sa modlil. On volal k Bohu, že by som to skúsila ja. Aj tak mi už nič iné neostáva. Aj tak už všetko zlyhalo. Čo iné už môžem robiť? Vyskúšam to, čo robil on. A možno to pomôže aj mne. Keď prišli rodinné problémy do mojej vlastnej rodiny, moja mamina mi vraví, Michal, teba to vôbec netrápi. Ty si žiješ, ako by sme teraz žiadne problémy nemali a nič neprežívali. Máš to všetko na háku. Ja hovorím, vieš, nemám, ale ja som sa modlil a ja som to odovzdal Bohu.
Ja som zo svojej strany urobil maximum a ty sama vidíš, že my už nič viacej nemôžeme urobiť. Tak čo, tak dajme to Bohu, nech to už Boh vedie. A on vraví, vieš čo, skúsme to. A tak sme sa spolu začali modlievať a Pán Boh to vyriešil. A aká bola z toho jej skúsenosť? Stretla sa s jednou svojou známou a tá jej vraví, že má problémy, zdravotné problémy má jej syn. A moja mamina jej hovorí, vieš čo, môj syn, on večer máva modlitebné stretnutia a oni sa tam spoločne modlia. A modlili sa a vyriešili sa aj naše problémy. Ja mu poviem, oni sa budú modliť a uvidí, že tvoj syn ozdravie a bude zasa zdravý a nič mu nebude. Tak mi zatelefonovala, vraví, Michal, večer sa modlite, keď pôjdeš do zboru na modlitebné stretnutie. Prišiel som všetkým, hovorím, že no, tak mám jednu prosbu, za ktorú by sme sa mohli modliť. Hovorí, moja mamina verí, že keď sa pomodlíme, tak syn jej kamarátky ozdravie. Tak viete, v zbore všetci hlavy dole. A ja hovorím, že ale tak ona tú vieru má. Možno Pán Boh neodpovie na našu vieru, aj keď to bude veľká hanba, ale možno Pán Boh odpovie práve na tú jej vieru. A tak môj životný štýl, to ako ja riešim svoje problémy osobné, bolo veľkým svedectvom pre moju maminu a ona to svedectvo niesla ešte ďalej. Naučite sa takto vnímať problémy a ťažkosti svojho života. Možno, že sú tou časťou, tým malým kamienkom v celej tej obrovskej mozaike na plánu záchrany a spásy. Ako sa dá ešte vydávať svedectvo o Bohu? No, ja neviem, ako sa rozhodne moja dcéra, keď bude vyrastať, či bude Bohu verná a zamiluje sa do Hospodina. Ja som si to pre istotu ošetril. Tak sme jej dali hebrejské meno Netánia, pretože zo včera viete, že pre Židov to meno malo obrovský význam. Ono hovorilo o ich vzťahu k Bohu, ono im pripomínalo, kým sú. Tak hovorím manželke, dajme hebrejské meno, toho sa už nezbaví. To je celý život, bude niečo pripomínať. A celý život sa jej budú ľudia pýtať, počúvaj to, čo máš za meno? Hej, tak ona bude mať dve možnosti. Tá prvá buď povie, rodičia boli nejakí strelení, tak teraz to musím nosiť celý život. Alebo použije tú druhú vec a povie, no vieš, to meno je hebrejského pôvodu a ono znamená darovaná Bohom. Pretože moji rodičia verili, že ja som dar pre nich. Moji rodičia verili, že ja som nebola daná ako náhoda, ale že som bola daná ako dar od Boha pre nich. A toto meno ja nesiem celý svoj život. A toto jej bude celý život to meno pripomínať, že ona je Bohom darovaná. Každý v našom živote môžeme nejakým spôsobom svedčiť. Možno ale to, čo nám najviac v tom svedectve bráni, čomu tá cirkev je povolaná, je to, že si povieme, ale ja nie som toho hodný. Kto, ale ja nie. Veď vidíte sami, že ešte ja sám zápasím s tými hriechmi a častokrát, keby som povedal, že som veriaci, tak Pánu Bohu urobím väčšiu hanbu ako prospech. Ľudia už z môjho života, ale z môjho života sa o Pánu Bohu toho veľa nedozvedia. Ja by som uviedol dva také biblické príklady a dva zo svojho života. Ten prvý je prorok Balám. Viete, že prorok Balám povedal jedno z najkrajších biblických proroctiev o Mesiášovi. Práve jeho proroctvo bolo proroctvo o tom, že povstane hviezda z Jakoba. Keď prišli traja pohanskí mudrci k Ježišovi, keď sa narodil, nepremýšľali ste nad tým, skadiaľ oni vedeli, že sa má narodiť židovský král? A ešte v Betleheme? Veď oni boli pohania. Tak Židia tam neprišli a skadiaľ pohania o tom vedeli. No títo traja mudrci, alebo niektoré preklady vravia, že boli mágovia, to znamená najvyšší učenci svojej doby, oni skúmali nebeské hviezdy. A teraz si predstavte ten šok, ktorý zažili. Oni poznajú tie hviezdy, ako sa pohybujú. Vedia vypočítať, kedy bude zatmenie slnka. A zrazu jedného večera zahľadia sa na oblohu a oni zistujú, že je tam hviezda, ktorá tam nebola. Pre nich to bolo objavenie Ameriky. Oni začali hľadať, začali skúmať rôzne spisy. Čo tam tá hviezda robí? Skadiaľ sa zobrala? No a keďže Balám bol pohanský prorok, on nebol izraelský prorok. On bol pohan, ale Pán Boh skrze neho sa oslávil, tak keď on odišiel naspäť do svojej zemi, proroctvo, ktoré vyriekol, si niesol so sebou. A ono z generácie na generáciu stovky rokov sa tradovalo. A teraz tí mudrci sa k tomu proroctvu dostali vo svojich zvitkoch, vo svojich knižniciach a vyčítali, túto jeden náš dávny predchodca povedal, že tam povstane hviezda. A tá hviezda bude znamenať, že povstane berla z Jakoba, žezlo sa objaví v Izraeli. To znamená, že príde kráľ. No poďme všetci, pokloňme sa mu. A tak prichádzajú do Izraela a prichádzajú sa pokloniť Mesiášovi. Balám ani netušil, čo napáchal a čo narobil.
bol pohan a skrze neho sa Boh oslávil takým unikátnym a jedinečným spôsobom, že kňazom v chráme sa o tom ani nesnívalo. Ďalšia biblická postava je Samaritánka. Stretáva sa s Ježišom a zaujímavosť toho textu je, že k studni, do ktorej si prišla pre vodu, prišla na obed. Nebolo vám to nikdy divné? Čo robí uprostred obeda, keď je najväčšia pálava, najväčšie horko, čo ona robí pri tej studni? Všetci chodia buď ráno, alebo večer. Ona prichádza na obed. Úplne nezvyčajné na tú dobu. Bol veľmi jednoduchý, lebo vedela, že nikoho tam nenájde. Bude tam sama. Ona sa nechcela s nikým stretnúť. A zrazu sa stretáva s Ježišom. Ježiš sa jej dáva poznať do jej života ako pán, ako kráľ, ako prorok, ako Mesiáš. A ona ho nakoniec aj do svojho života ako Mesiáša prijíma. Ale počas toho rozhovoru vyplynulo, že ona mala 5 mužov a momentálne žije so 6. Viete, už na tú dobu to bol teda riadny výkon. To ani dneska veľmi nevidíme, aby žena vystriedala 6 chlapov. Na svoju dobu sa ona skutočne hanbila, ona sa mala za čo hanbiť. Ju odsudzovali ešte aj tá pohanská kultúra, v ktorej žila, ešte aj tá ju za to odsudzovala. Ale ona zrazu poznáva Krista ako Mesiáša a viete, čo robí? Aj vedro tam necháva a uteká do mesta. A všetkým vraví, no počúvajte, čo sa mi stalo a povedzte sami, či nie je tento prorok. Všetko vie, čo sa deje v mojom živote. Uvedomujete si, žena, ktorá sa hanbí, ktorá má zlú povesť, ona na to kašle. Jej to je jedno. Ona uteká a všetkým chce vykričať skúsenosť, ktorú s Bohom prežila. A výsledok? Uverilo skoro celé mesto. Ježiš prišiel, zdržal sa tam niekoľko dní a je z toho obrovské požehnanie. Skrze jedného hriešnika. Skrze ženu, ktorej povesť by nezávidel nikto z nás. A teraz som slúbil 2 príbehy zo svojho života. Za ten prvý sa trošku hanbím ako kazateľ. Ale nasypem trošku popol aj na svoju hlavu. Mali sme raz mládežnícke stretnutie. No ako býva vo zvyku, tak som sa spýtal, no čo ste prežili počas týždňa? Tak mi tam mládež začala hovoriť, čo prežili, aj sa posťažovali, aj sa zaradovali, aj sme sa zasmiali. No a teraz jedna mládežníčka, ktorá na môj štýl, alebo na môj vkus je trošku extravagantná. Má taký zvláštny štýl obliekania sa, veľmi výnimočný a výstredný. Piercingov niekoľko na tvári. Do toho dosť taký divoký účes. Hovorí, že no, tak my sme sa spolu rozprávali, nejak padla téma o Bohu a ja som povedala, že som adventistka a chodím do zboru. Tak viete, moja prvá reakcia. Si myslím, Pane Bože, kde do tej školy ja už nepôjdem ako kazateľ. Si myslím, no tak tá nám tam dobré meno urobila. A teraz začala hovoriť tú svoju skúsenosť. No predstavte si ona tým, že vyznala, že je veriaci človek, povedala, že je adventistka, teda všetci spolužiaci sa začali zaujímať. Učiteľka, no o tom som ešte nikdy nepočula, čo je to. A ona im tam mohla vydať svedectvo, ktoré netrvalo 5-10 minút. Z toho sa na hodine urobila obrovská diskusia. A ona vydala svedectvo, že ona verí v Boha. Že ona sa snaží s tým Bohom kráčať, aj keď sa jej to v živote často vôbec nedarí. A začala rozprávať skúsenosti tým svojim spolužiakom, ktoré ona ako mladý človek s Bohom mala. A poviem vám, že mne z toho skoro padla dolná sánka a hanbím sa za to už celé roky svojho života. Že človek v mojich očiach, o ktorom by som v živote nepovedal, že nejak môže vydať svedectvo o Bohu, bol človek, skrze ktorého sa Boh mohol oslaviť v celej tej triede. A ďalšia skúsenosť je moja vlastná. Ja keď som spoznal ako 16-ročný chlapec biblickú pravdu, keď som vám vravel včera, tak mal som jednu najlepšiu priateľku. Kamarátili sme sa úplne od malička, skoro až od škôlky. No a vždy, keď som prišiel zo zboru z biblickej hodiny, lebo doma som si niečo prečítal, tak čo, tak hneď začal som jej rozprávať a celé hodiny sme sa rozprávali. No a vybrali sme si jedno také miesto v dedine. Vždy večer sme sa stretávali na cintoríne. Je to nezvyčajné, ale vám poviem prečo z 2 dôvodov. Ten prvý dôvod je, že každá dedina má jedného, maximálne 2 podivínov, ktorí by to boli schopní urobiť a v našej dedine sme to boli my. Tak sme vedeli, že okrem nás tam určite nikto nepríde. A druhá vec je, že to bolo miesto unikátne v tom, že orlí zrak mojej maminy a niekoľkých ďalších susedov tam nedohliadol. Takže to bola úplná imunita. A tak sme tam boli celé hodiny a spoločne sme sa rozprávali o Pánu Bohu. Dokonca niekoľkokrát prišla aj do zhromaždenia v sobotu, ale stredná škola skončila, ja som začal pracovať, ona si založila rodinu a tak sme sa ako si rozišli, teraz býva v úplne inom štáte.
Mne to bolo neskutočne ľúto. Že sa rozpadlo jedno úplne nádherné a skvelé priateľstvo, ktoré som ja v živote mal. Bola najlepším priateľom, akého som kedy mal. No a keď prišlo IFJ, a ja som prišiel do Bratislavy na IFJ, raz večer som kázal, mal som prednášku v jednej časti Bratislavy, tak po tej prednáške prišli za mnou dve panie. Jedna pani a potom sa dozvedel, že tá druhá mladá bola jej dcéra. A prišli za mnou a vravia, no, tvoja prednáška nás oslovila, ale vieš čo, sme sa ťa nahľadali. A ja hovorím, že ako my sa poznáme, neviem, ste priateľky alebo adventistky. Oni, no, my sme tvoje sestry. My pochádzame z Trnavy. A hovorím, že hej, ako ste sa o mne dopočuli? A tá mladšia hovorí, vieš, ty a ja sme mali rovnakú spoločnú priateľku. A bola to naša najlepšia priateľka. A hovorím, to nie je možné, to si ty, ale vraví, to som ja. Ja hovorím, ja som o tebe 4 roky počúval. 4 roky mi Eva o tebe vravela vždy, keď prišla z internátu a cez víkendy sme sa stretávali, tak mi vravela, čo ste spolu prežívali, aké bláznostva ste na škole navyvádzali, ako ste si spoločne zaplakali a to všetko. A 4 roky som o tebe počúvala, teraz sa stretávam. Ona vraví, no ja som 4 roky počúvala zasa o tebe. O tom, aký si úžasný a dobrý kamarát, ako si vždy v živote pri nej stál, ako ste sa tiež spolu radovali, čo všetko ste navystrajali a poprežívali. A vraví, no a ja som sa stala adventistka. Ja som sa dala pokrstiť. Ja hovorím, ako sa to stalo? No hovorí, vieš, všetko, čo ty si hovoril jej, ona vravievala mne na intráku. Vždy, keď sme sa večer stretávali, tak ona mi vravela, ako bolo v sobotu v zbore, čo tam počula. Ona mi ukazovala zjavenie Jána, kde sme študovali 13. kapitolu o šelmách. Áno, mal som tie proroctvá veľmi rád. A vraví, všetko to, čo si jej ty vravievala ona mne. Až raz prišiel okamih môjho života, kedy som pozerala jeden film a vtedy mi to doplo. Vtedy sa mi to všetko pospájalo. Pospájalo sa mi to, čo som čítala v Biblii, to, čo som prežila v živote, to, čo som v tom filme videla a svedectvo, ktoré skrze ňu od teba mi bolo hovorené a v tej chvíli som ja uverila a pochopila som, ale veď Boh naozaj je. Ale veď Boh je na nebi. A začala som svedčiť teraz ja vo svojej rodine. A tak ja aj moja mamina sme sa dali pokrstiť. A teraz sa modlíme za zvyšok našej rodiny. Veď aký ja som bol šťastný a nadšený, to si nedokážete predstaviť. Ja som potom večer z toho plakal a vravím si, Pane Bože, malo to zmysel. Malo to zmysel, aj keď to moje svedectvo bolo nedokonalé. Viete, keď niekomu svedčíte o Bohu a do 5. do rána tancujete na diskotéke, hovoríte mu o Bohu a vo Vinohradoch za chatou fajčíte pritom cigarety, hovoríte mu o Bohu a do 6. do rána hráte počítačové hry, tak neočakávate, že z toho niečo v živote bude, hej? Poviete si, no tak skrze koho, no skrze mňa sa Pán Boh určite neoslávi. Ale roky ukazovali a po rokoch som zistila, Pán Boh mi dal do toho plánu spasenia jedného mladého dievčaťa nahliadnúť, že predsa to svedectvo bol schopný použiť. Aj keď to bolo povedané skrze jeden nedokonalý a slabý ľudský prostriedok. A preto realita je tá, že cirkev vyzerá ako vyzerá. Aj ten náš zbor môže vyzerať ako vyzerá, pretože je tvorený nami. Viete, my vždy, keď hovoríme o cirkvi, vždy, keď vravíme, je to na cirkvi, máme pravdu. Je to na cirkvi, pretože tou cirkvou sme my. My sme tým živým chrámom. A preto nebojte sa vydávať svedectvo o Pánu Bohu vo svojom živote. Nebojte sa svojim priateľom povedať, že máte skúšku a vy ste sa za ňu modlili. Že máte v rodine problémy a vy sa za to modlievate. Nemusíte s nimi preberať ako ja zjavenie Jána 13. kapitolu, 17. o smilnici a Babylone. Nemusíte na to, aby sa Pán Boh oslávil. Stačí povedať to, že ste veriaci ľudia. A viete, čo sa stane? Jedného dňa tí vaši priatelia budú potrebovať niečo, čo im môžete dať len vy. Nedokáže im to dať nikto iný. A to je poznanie Pána Boha. To je svedectvo o Božom majestáte. A v tej chvíli si vás Pán Boh môže použiť. A preto áno, je to na cirkvi. Ale teda je to na každom jednom z nás. Amen.